Ahoj, moje meno je Andy a vítam vás v ďalšom videu GTA Online. Dnes si ukážeme nový solo God mod. Hej, samozrejme, ak váš priateľ urobí tento solo God mod, môže urobiť aj s vami duplikačný glitch, teda konkrétne money glitch, v ktorom získate za 1 minútu 1 800 000 maximum, hej? Ak budete používať Isis z arény. Samozrejme, ak ho nemáte, môžete používať LG Retro Custom, ktoré si vytunite u Bennyho a tam je základný tuning za nejak 1 000 000, takže tak nejak. Ale prejdeme teda ku God modu. Takže prvá vec, čo budete potrebovať na God mod, bude, že musíte si dať free aim v story mode. Keď je obyčajný free aim, žiadne, že free aim assisted alebo niečo také, proste free aim v story mode. A potom pôjdete do online. Samozrejme, dá sa to urobiť aj na publiku, len tam je potom možno iba jediný problém s tým, že vám to môže dať toho, keď pôjdete na jobs, tak vám to dá Titana, kde je nejaký hráč. Hej, ale... Ale niekedy sa ma to spýtal, že to chcem aj hosťovať, takže... Dá sa to dať aj v publiku, hej. Ja teraz budem používať Close Friend Session. Ale to iba preto, aby som to mohol v pokoji natočiť a ukázať vám, ako ten glitch funguje. Samozrejme, čo sa toho týka, ja som to dával vždy na 100%. A tak, hej. Takže teraz sa loadujeme do online. A potom vám poviem, čo bude nasledovať. Takže teraz príde dôležitá časť. Takže dávajte pozor. Ak o tom ešte neviete, máme aj stránku, volá sa www.shakergames.cz, kde nájdete najnovšie tipy, triky a money glitche v GTA Online a mnoho viac. Link vám nechám v popise videa. Takže ako náhle sme v online, tak prvá vec, čo je dôležitá, na čom som sa ja sám nachytal, musíte si založiť organizáciu. Hej, to je prvá vec, proste. Bez toho to nepôjde, alebo mocikový klub, každopádne jedno z týchto vecí, ale môžete byť aj VIP, hej, takže úplne v pohode. Potom ešte vám poviem, čo na to budete potrebovať, penthouse, casino penthouse a penthouse garage a facilitku, kde budete mať pozvánku od Lestra, to je všetko. A prípadne ešte Pegasus vozidlo, ale to vám poviem potom, prečo Pegasus vozidlo, dobre. Keď máme organizáciu, zavoláme si na recepciu. Boom, pôjdeme von a založíme hneď Titanové job. Cez online, jobs, play job, Rockstar created a Titanové job. Veľmi jednoduché. Ako náhle ho máme založený, tak dáme leaderboard, teda R1 alebo RB, každopádne, aby sa vám zobrazilo toto, a stlačíte šipku doprava, aby ste vlastne zavolali na tú recepciu znova. Tak, odtiaľto pôjdete na Valley Service, Penthouse Garage a tam vyberiete úplne odsiaké auto, je to úplne jedno. Hej, nezáleží. Na tom a ako náhle vám sa ako náhle dostanete black screen, tak vidíte von s krúžkom a potom znova krúžok a potom misku potvrdíte, že chcete vyjsť von z jobu. A to je celé, hej. To je prvý krok a potom ide ešte druhý krok a tretí krok, hej. Takže vidíte, sme s tým autom vonku, úplne v pohode, nebojte sa. Tento glitch musí dať každý na 100%, pretože nie je v tom zahrnuté žiadne načasovanie, takže pokiaľ sa budete dodržiavať toho, čo ja hovorím, tak musí to ísť každému. Dobre, pojdeme znova k telefónu. Tam si zavoláme, vyberieme Valley Service. Hello, sir. How can I be of help today? A pôjdeme do Penthouse Garage. A vyberieme tiež znova úplne hociaké auto. No. A teraz... tá mágia, hej? Toho. Takže normálne by sa vám stalo toto, hej? Že jednoducho nemôžete stlačiť options a nič, hej? Lenže ja vám poviem tú mágiu, v čom to teraz je. Takže toto by sa vám stalo. By ste si zavolali auto a nič. Preto vám hovorím, že musíte urobiť ten prvý krok, ktorý som opísal. Hej. Toto sa stane, keď
to budete chcieť skúsiť bez toho, že by ste urobili to, že si zapnete toho Titana a spomenete si to auto. A že vám to dá taký ten pohľad pod mapu. Ale to nemusí byť ten pohľad pod mapu. Tam je podstatné, aby ste urobili ten prvý krok. Dobre. Takže ešte raz. To som vám len ukázal ako ukážku, čo sa stane. Takže znova. Penthouse garage. Samozrejme, teraz to pôjde. Aj vtedy by mi to išlo, takže sa nebojte. To bol len taký ukážkový pokus. Dobre, zavoláte si to auto. A pôjdete do options. A tam dáte kill yourself. Bude to začiernené, ale to sa nebojte. A ako nahovíte túto kasenu, začnite spamovať X-ko. Ale nemusíte to nejak extrémne spamovať, ale len to stlačete. Hej, v podstate, že to chcete potvrdiť. X-ko alebo A-čko, alebo neviem, ako je to na počítači. A aby ste to potvrdili. No, a keďže máme tú organizáciu, tak budeme musieť počkať na pozvánku od Lestra. Hej. Takže ešte raz vám to vysvetlím. Takže dôležitý je ten prvý krok, toto bol druhý krok a teraz bude tretí krok s tou pozvánkou. V tom prvom kroku musíte ísť k tomu telefónu, odstúpiť potom od neho, že dáte krúžok, ale stojte na mieste, hej, a zapnite si z toho miesta Titanove job a tam pôjdete na leaderboard a zavoláte si znova na telefón cez tú šipku doprava a tam si vyberiete hociaké auto cez Valley Service, Penthouse Garage a ako náhle vám preblikne na čierno obrazovka, stlačíte krúžok a alebo teda vidíte von z toho a potom ešte vidíte von úplne z toho jobu a to potvrdíte a budete mať pohľad na to auto potom a vidíte von len z toho auta alebo prípadne aj na pešovku, to sa mi tiež raz stalo, ale to bude fungovať tak či tak. Potom pôjdete znova naspäť do penthouse a v tom penthouse pôjdete na ten druhý krok, hej? Aby to bolo jasné. Tak, máme tu pozvánku od Lestra, takže teraz ju len príjmem, hej? Na Doomsday Heist, to je dôležité. A prichádzame teda k tomu tretiemu kroku. Tak, takže ten tretí krok je veľmi jednoduchý. Ako som vám hovoril, cez Story Mode sme si dali free aim. Takže pripojíme sa na hráča, na hocikoho, v priateľov, alebo koho máte v komunite, to je úplne jedno. Môže sa vám stať, že dostanete takúto správu, unable to connect game session. V tom prípade nič nerobte a skúste sa pripojiť na inú osobu, hej? A prvú správu príjmete, druhú správu odmietnete, hej? Veľmi jednoduché. A viete, prečo sa toto stane? Pretože väčšina hráčov hrá GTA Online v auto aime. A vy budete vo free aime, takže tu ide iba o tú správu. Samozrejme, môžete urobiť to, že vy budete v auto aime a poviete vášmu priateľovi. A keď sa s ním dohodnete, že bude pôjde do free aimu, hej? V tom prípade by to tak či tak fungovalo. Tu ide iba o tú logiku. Anže keď tu budete robiť co, tak nebudete môcť povedať tomu priateľovi, že aby sa dal do free aimu, hej? Takže vy pôjdete do toho free aimu, hej? To je dôležitá vec. Takže ešte raz sa len vrátim k tomu druhému kroku, čo som nedopovedal. Takže to spočíva vlastne v tom, že vy potom pôjdete do toho penthouse a už len zavoláte a môžete dať potom, ako náhle zavoláte to auto a pokladáte telefón dolu, môžete dať ten options, to tlačítko. Veľmi jednoduché. Inak sa to nedá bez toho prvého kroku, takže urobte prvý krok a potom choďte na druhý. Dobre. A teraz, čo sa týka toho Pegasus vozidla. Takže, ja som si zavolal Swift Deuxe, môžete to urobiť aj na Volatusa, alebo na úplne hociaké iné vozidlo. A toto vám vlastne odblokuje Passive Mod, hej? Samozrejme, keby ste boli v tom Passive Mode, tak či tak ste nesmrteľní, máte stále God Mod, ale nemôžete používať zbrane. Takže, keď chcete mať fakt, že 100% God Mod, kde môžete používať zbrane, odporúčam vám a zavolať si potom teda nejaké vozidlo, ktoré vám vypne ten passive mod. Prípadne sa to dá urobiť aj s tými vozidlami, ktoré Rockstar aktualizovali, že vám vypnú passive mod, hej. Takže tak, lenže vy si nemôžete zavolať počas toho vozidlo. To je trochu na nič. Takže takto sa to dá urobiť úplne solo, hej. Iba sa pripojíte na tú osobu potom.
Ak sa vám dnešné video páčilo, dajte like. Ak ešte nie ste odberateľom, dajte odber. Učím sa s vami a uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa. Čau.